Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia, milí diváci. Ja som presvedčená, že sa vám už niekedy stalo, samozrejme len v takom nejakom návale zlosti, že ste vystrelili na niekoho prostredník. Vidíte, ako sa bojím to aj ukázať. Pozor na prostredníky. Ukazovanie prostredníka susedovi sa síce nepatrí a je to neslušné, no kanadský súd v rámci susedského sporu rozhodol, že je to právo dané od Boha a je chránené kanadskou ústavou. Človek má právo vyjadriť sa takýmto spôsobom bez toho, aby to bolo považované za zločin. Tak, milí kolegovia, nie sme v Kanade, takže pozor, hej, na túto vec. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko, Miša Satmári a Tomáš Hudák. Právo vyjadriť sa gestom môže každý, to nie je zločin. A ja to robím tiež. Keď je môj muž otočený chrbtom tak, a nahnevaná som na neho, tak mu vyplazím jazyk. Nebezpečné je to len v tom, keď sa on prudko obráti a ja nestihnem dať ten jazyk nazad. To ti potom povie, že toto volí, prosím, daj si nás jazyk naspäť, je trčí. Vysíti jazyk z úze. Ja som nevidel, že to je takéto komplikované, lebo nedávno ja som videl v parlamente, nebudem menovať, istého poslanca, takého trošku je pripuchnutý, inak birmovaný komunista, aj nepoviem meno ani Bohovi, alias špinavec za zver, lebo on takto volá tých, čo vyšetrujú. A presne toto ukazoval v pléne a ja som si myslel, no to je ale hulvát. Ja som nevedel, že on nám predvádza kanadskú ústavu a pána Boha. Tak beriem všetko späť. A ktorý poslanec to je? Nepoviem. Ale bol zjavne podficnutý trochu. Ja chcem povedať trošku také historické okienko, že my z toho robíme ako keby, že to je také obscénne proste gesto. Ale buďme radi, lebo ono to vzniklo tak, že cez storočnú vojnu medzi Anglickom a Francúzskom Francúzi anglickým zajacom, ktorí boli lukostrelci, odrezali tento prst, aby keď ich náhodou pustia, aby nemohli vlastne už strieľať, lebo nevedeli chytiť tú tetivu. A tí Angličania aj tak vyhrali tú bitku pri Azincourte v 1415. A vlastne na ten výsmech tým francúzskym vojakom cez, jak tak stali, tak im ukazovali, že vlastne aha, že aj tak sme vás dostali. A teraz si predstavte, že by tí Francúzi tým Angličanom odrezali niečo iné. Že čo by... Len vám chcem naznačiť, kolek, toto je príprava, hej, na sedmičku. To sa nesmiete, my sa všetci... Ale táto povedz pravdu naozaj. Je to tak, fakt? Je to tak? Ale preto, Slováci sa zrejme boja, preto neukazujú prostredník, ale rovno celú ruku. No. Ono, toto právo vlastne je známe aj ako čo Boh stvoril, človek nech vystrčil. Aj keď aj som akože počul, že teda ten prostredník bude ten najmenší problém. Najneskôr, takže... Určite najmenší. No tak určite, hej, ale jeden z najmenších. Počúvajte, ja už od istého času nič neukazujem. Teda myslím... Rukami, nohami. Však sledujte. Múdre rozhodnutie. Som vedela, že sa tu stane. Vy ste boli prekvapení. No ale dobre, hej. Neukazujem rukami, nohami, hej. Zážitok, prečo to už nerobím. Svojho času som zastala teda na červenej na svetlách. Pozriem sa do vedľajšieho auta a tam proste chlapík sedí a takto v tom nose si rýpe tak riadne. Nechutné celé, tak som zatrúbila. On sa na mňa pozrel, ja som ukázala, no, toto je, nie? Pozerám pred seba, zatrúpil chlapík, hej, teraz on sa pozrel na mňa a ukázal.